Pozdravujem vás, priatelia môjho YouTube-ového kanálu a variacich videí. Dnes si pripravíme rýchlu tarhoňu. Tarhoňu máme nachystanú v takejto dóze. Nasypeme si ju do pohára. Rozpálime si plameň, na ktorý si dáme hrniec a na sucho si opražíme našu tarhoňu. Dlhší čas som nič nenatáčal, ale už som späť a zase sa vám venujem. Tarhoňu si pekne opečieme, osmažíme do hneda. Pridáme si trošku olivového oleja. Premiešame si, aby bola tarhoňa celá taká premastená. Oleja nedávame veľa, lebo potom by bola veľmi masná. Pridáme si vodu. Jeden a pol pohára vody, čiže jeden pohár tarhone, jeden a pol pohára vody. Osolíme. Prikryjeme pokrievkou a varíme. Nezabudnite dať odber, like a zvonček, aby vám neuniklo žiadne video. Keď je tarhoňa hotová, tak je takáto krásna a hnedá. A pokračujeme mäskom. Nakrájame si kuracie prsia na pásiky. Nakrájame si cibulku. A nakrájame si šampióny. Do misky si dáme nakrájané mäsko. Ktoré si osolíme. Pridáme korenie z mlynčeka. Mám tam viac druhov korenia. Je to také farebné korenie. Ale nič nepokazíte, keď si dáte len čierne korenie. Pridáme si červenú papriku. Ešte môžeme osoliť. A pridáme si rastlinný olej. Ja používam repkový a čistou rukou si mäsko premiešame. Teraz mám trošku taký rockerský hlas. Pozdravujem vás všetkých. Pozdravujem Majkyho a Piera, Evelínku, Pira Perfecta, Speedrunnera. Rozpálime si panvicu, pridáme rastlinný olej. Na ktorú si pridáme cibulku, nakrájenú na drobno. Osmažujeme a osmažujeme.
k cibulke si pridáme naše napácované mäsko. Pripravujem pre vás nové recepty. O týždeň uvidíte môj nový recept, ktorý som získal. Máte sa naozaj na čo tešiť, bude to veľká pochúťka a pritom je to veľmi jednoduchá záležitosť. Mäsko si takto orestujeme. A potom budeme dusiť. Prisolíme. Aby som nezabudol, aj vy nezabudnite dať like. Toto jedlo je veľmi rýchle a chutné. A dusíme. Po chvíľke dusenia odokrieme, popremiešame. A ak sa vám moje video páči, tak nezabudnite dať like. Pridáme si šampiňóny. Jak našemu mesku a šampiňónom si pripravíme zátrepku. Lyžicu hladkej múky alebo lyžičku a pol. Prilejeme smotanu. Je to smotana na varenie alebo šláčková smotana. Ak chcete, môžete použiť aj bezlaktózovú. A rozmixujeme. Later. Prilejeme k mesku, rozmiešame. V prípade, že budete mať pocit, že treba mesko dochutiť, dochutíte solou, korením, každý podľa chuti. A toto je náš škrečok, ktorý sa volá Vočička. Prišla sa pozrieť a jedlo, ktoré pripravujeme. Ešte si dochutíme. O chvíľočku naservirujeme a môžeme si zaželať dobrú chuť. Ďakujem vám za zhliadnutie tohoto videa. Prajem vám dobrú chuť, tarhoňa, mäsko
a čaute.